Je začiatok decembra a začínajú aj správy. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslankyňu Slovenskej republiky v Belehrade, Dagmar Repčekovú, a poďakoval jej za mimoriadny prínos pri udržiavaní a rozvoji srbsko-slovenských vzťahov a tiež za úctu, ktorú počas svojho pôsobenia v Belehrade prejavovala voči našej krajine. Vaša práca nielen potvrdzuje, že medzi Srbmi a Slovákmi je priateľstvo a bratstvo, ale vašou zásluhou sa tieto vzťahy aj rozvíjajú a zveľaďujú, povedal prezident Vučić. Tiež vyhlásil, že Repčekovej profesionalita zanecháva jedinečnú pečiatku v histórii diplomatického zboru, že Srbsko ostáva úprimným priateľom Slovenska a že do budúcna dúfa v ešte lepšie vzťahy a spoluprácu dvoch krajín. Vučić vyzdvihol aj potrebu užšej spolupráce s Vyšehradskou štvorkou, na ktorej samite sa nedávno zúčastnila, kde okrem iných aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová podporila európsku integráciu Srbska. Vučić požiadal Repčekovu, aby odovzdala prezidentke Čaputovej pozdrav a pozvanie do Srbska. Prezident Bieloruska Aleksandar Lukašenko dnes začal dvojdňovú návštevu Srbska. V popoludnejších hodinách i hneď po príchode sa stretol s prezidentom Aleksandrom Vučićom, s ktorým položili vence na spomienkovom cintoríne osloboditeľov Belehradu a tiež k pomníku červenoarmejcom. Zajtra budú následovať bilaterálne stretnutia a podpísaných bude niekoľko dokumentov. Usporiadané bude aj podnikateľské fórum Srbsko-Bielorusko. Zahranično-obchodná výmena medzi Srbskom a Bieloruskom v minulom roku vyšila 143 miliónov dolárov. Ministri vnútorných vecí Srbska a Maďarska uzavreli dohodu, že počas vianočných a novoročných sviatkov na hraničných priechodoch bude minimálna colná kontrola osobných vozidiel. Týmto rozhodnutím by sa malo predísť kolónam a cestujúci by mali prejsť hranicu rýchlo a efektívne. Vo Vojvodine od dnes do 6. decembra bude prebiehať akcia pod názvom Zelený týždeň. V rámci nej by sa malo vysadiť 10 000 sadeníc z rôznych druhov stromkov na plochách, ktoré používajú verejné inštitúcie. Zelený týždeň uviedli na základe deklarácie o ochrane životného prostredia, ktorú na návrh pokrajinskej vlády schválil pokrajinský parlament. V parku pred zhromaždením Vojvodiny sadenice dnes vysadil aj predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a tiež pokrajinský tajomník pre urbanizmus a ochranu životného prostredia Vladimír Galič. Na evanjelickej fare boli včera na návšteve priatelia veriaci zo Slovenska z cirkevného zboru Opina z okresu Košice východ na východnom Slovensku. Okrem spoločného kamarátenia sa či prehliadky Belehradu sa hostia zúčastnili aj na službách Božích, kde zapálili prvú sviečku na adventnom venci a okrem domáceho speváckeho zboru Tília aj hostia zo zboru Svetlo počas služieb zaspievali viacero krásnych piesní. Nejaké špeciálne ľudové zvyky alebo kultúrne zvyky nemáme, ale určite adventný venček máme. Svieti nám tiež sviečka na adventnom venci prvá, ktorá dnes je zapálená, už je prvá adventná nedeľa. Ale dbáme pri tých jednotlivých stretnutiach, hlavne na takú duchovnú prípravu, na stretnutie s tým, ktorý sa narodil pre nás, pre našu spásu, pre vykúpenie a pre prípravu srdca na stretnutie s ním. Takže bežia biblické hodiny, apelujeme na takú duchovnú vnútornú prípravu aj v čase, máme večere pánové, ktoré sa prisluhujú v tomto období. Na tých filiálkach navštevujeme starších ľudí, ktorí tiež v domácnosti prijímajú sviatosť večere pánovej. Celkovo aj na mládež apelujeme, aby nikdy nepodcenila tú dôležitosť prípravy sa na stretnutie so Spasiteľom. Knižnica Dositeja Obradoviča v rámci svojich bohatých aktivít pripravuje na stredu 4. decembra o 18. hodine prezentáciu knihy, tentoraz ide o titul Malý Raša proti Rajterovi a knihu predstaví Ráde Milojevič. Novopazovská knižnica Peter Petrovič Negoš v priestoroch detského oddelenia organizuje výstavu prác Kataríny Ustičovej a Vasilia Grubiča. Výstava poniesie názov Spolu sme silnejší a otvorená bude o 18. hodine. Dávame vám do pozornosti podujatie Vianočný bazár, ktorý sa bude konať v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to počas víkendu 7. a 8. decembra od 10. do 18. hodiny. Prítomné tu budú všetky združenia, ktoré pôsobia na území obce Stará Pazova, a okrem spoločného kamarátenia sa návštevníci si tu budú môcť kúpiť ručne robené vianočné ozdoby, rôzne dekorácie, hračky, medovničky, koláče a podobne. Vianočný bazár organizuje miestny odbor Matice
Matice slovenskej Stará Pazova a Združenie pazovských žien. V sobotu sa v Starej Pazove konala ústredná oslava jubilea 100 rokov futbalu v Starej Pazove, ktorá začala na štadióne FK Jednota, kde domáci odohrali zápas s hosťami zo Slovenska, futbalistami z mesta Púchov, s ktorými Stará Pazova už 40 rokov udržuje priateľské družobné vzťahy. Potom sa v divadelnej sále konal slávnostný program, na ktorom boli prítomní súčasní futbalisti, aj tí z minulosti, funkcionári, fanúšikovia a priatelia. Okrem hlavných zastupiteľov obce Stará Pazova, na programe boli prítomní aj predstavitelia Futbalového zväzu Srbská Vojvodiny a prihovoril sa im Goran Jovič, predseda organizačného tímu tohto podujatia, ďalej Marko Pantelič, podpredseda Futbalového zväzu Srbska a Ďorde Radinovič, starosta obce Stará Pazova. Premietol sa aj krátky dokumentárny film o histórii futbalu u nás. Udelené boli ďakovné listy a plakety aj inštitúciám a jednotlivcom za ich prínos pri rozvoji tohto športu. V mene ocenených sa prihovoril Maco Bzovský Bezby, dlhoročný funkcionár klubu, novinár a športový nadšenec. V útorok očakávame polooblačné počasie len s ojedinelými slnečnými intervalmi a teplota počas dňa sa bude držať medzi 2 a 7 stupňami. Mierny vietor zafúka zo severozápadu. Dnes aj zajtra oslavujú meniny muži, dnes gratulujeme Budislavom a zajtra všetkým Slavomírom. To už bola posledná informácia, my vám ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.